Klapka. Ako vzniká nízke sebavedomie a čo ho ovplyvňuje? Možno poznáš ten pocit, keď sa ti niečo nepodarí a prvá myšlienka, ktorá ti napadne je, že som to totálne posrala a nie som dosť dobrá. Ten tichý hlások, ktorý sa ozýva za každým, keď chceš niečo vyskúšať alebo keď sa pustíš do niečoho nového. Možno máš ten pocit, že ťa celý svet sleduje a čaká, kedy sa znovu strápniš alebo urobíš nejakú chybu. Pravdou však je, že tvoj najväčší kritik sedí priamo v tvojej hlave. A čo je sebavedomie? Sebavedomie je psychologický koncept, ktorý označuje spôsob, akým človek vníma, hodnotí a cíti samého seba. Ovplyvňuje to, ako si uvedomuješ svoje schopnosti, hodnotu a miesto v spoločnosti. No a ako vzniká naše sebavedomie? Sebavedomie sa neformuje zo dňa na deň. Ovplyvňujú ho viaceré faktory. Napríklad rodinné prostredie. Poznámky a hodnotenia od rodičov, učiteľov či priateľov sa ukladajú hlboko do našej pamäti. Sociálne porovnávanie. Sklon porovnávať sa s ostatnými, napríklad skrze známky, vzhľad, popularitu, môže vytvoriť tlak a pocit nedostatočnosti. Očakávania od spoločnosti. Kultúra, ktorá oceňuje len tých najlepších, môže vyvolávať neprimeraný tlak. Z čoho sa sebavedomie skladá? Zo seba prijatia. Je to bezpodmienečné prijatie seba samého so všetkými svojimi stránkami, pozitívnymi aj negatívnymi. Po druhé je to sebahodnota. Vnímanie vlastnej hodnoty nezávisle od toho, čo dosiahneme. Po tretie seba dôvera. Je to dôvera vo vlastné schopnosti zvládať výzvy v rôznych oblastiach života. A medzi ďalšie faktory taktiež patrí sebaúcta, sebahodnotenie, sebapoznanie, sebakontrola a schopnosť stanovovať si vlastné ciele. Prečo je sebavedomie tak dôležité? Sebavedomie ovplyvňuje naše správanie, vzťahy, duševné zdravie, aj rozhodovanie. Ľudia s vysokým sebavedomím sú odvážnejší, dokážu si nastaviť zdravé hranice, čeliť výzvam a viac sa spoliehať na svoje schopnosti. Naopak nízke sebavedomie môže viesť k úzkosti, depresii či pocitom menej cennosti. Dobrou správou je, že sebavedomie nie je nemenné. Môžeme ho ovplyvniť a rozvíjať. V ďalšom videu sa pozrieme na konkrétne kroky, ako ho podporiť.